A necelých 20 rokov zmizol zo Slovenska les v rozlohe celých Tatier. Rúbanie dreva, ale aj kalamity vymazali podobné rozmery lesov aj v iných krajinách okolo Slovenska, no u nás dvojnásobne viac na územiach chránených parkov. Ochranári preto rozbehli najväčšiu environmentálnu podpisovú akciu v dejinách Slovenska. Podpísalo ju už viac ako 60 tisíc ľudí. Možno ju poznáte pod názvom My sme les. Kde sa teda stala chyba? Prečo nám les ničia kalamity? Je jasné. Prečo s nimi však hospodárime tak, že nám ubúdajú už aj také lesy, aké sú v národných parkoch, tak to už také jasné celkom nie je. No a prečo majú na celú vec úplne iný pohľad ochranári, lesníci a ešte aj vláda? Tak o tomto všetkom sa pobavíme dnes v štúdiu s riaditeľom Lesníckej ochranárskej služby z Národného lesníckeho centra Andrejom Kuncom. Pán Kunca, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Na úvod, spomínal som, že minulý týždeň sme sa rozprávali s aktivistami, zástupcami spomínanej iniciatívy My sme les. Dnes ste tu vy. Môžete veľmi stručne jednou vetou povedať, čo je to vlastne to Národné lesnícke centrum, ktoré, ak mám teda správne informácie, patrí pod pani ministerku Matečnú, čiže pod ministerstvo pôdohospodárstva. Áno, je to príspevková organizácia, odborná inštitúcia, ktorá pozostáva zo štyroch ústavov. Prvým je Lesnícky výskumný ústav, skade prichádzam ja. Okay. Druhý je hospodárska úprava lesov, tretí je informácie o lesoch a štvrtý je celoživotné vzdelávanie lesníkov z prevádzky. Rozumiem, čiže správny človek na správnom mieste, aspoň čo sa týka tejto našej dnešnej relácie, verím, že aj tam u vás. Pán Kunca, od 2000 sme podľa analytikov Ministerstva životného prostredia, od roku 2000 do dnes, to je teda takmer 18 rokov, sme prišli o 7% všetkých lesov, ale čo je horšie, analytici ministerstva uvádzajú, že viac ako 12% z tých lesov ubudlo iba v národných parkoch. Mimochodom, aj preto vznikla tá iniciatíva My sme les a preto hneď na úvod sa vás pýtam, ako vy ako lesníci komentujete jednak správu ministerstva životného prostredia a jeho analytikov, ale najmä túto iniciatívu My sme les. Tých 7 a 12% nie je celkom správnych, pretože Čiže spochybňujete čísla, áno, hneď na úvod. Určite áno. Okay. Ide vlastne o to, že lesom je lesný pozemok, na ktorú rastú lesné dreviny, rastú 100 rokov, majú dvojročnú výnimku, to je, keď les je vyťažený, tak 2 roky majú na to, aby zalesnili. Tie lesné dreviny prvých 7 rokov ani nevidno spoza buriny a spoza zalesnenej tej plochy. Čiže satelitom sa to vôbec nedá identifikovať, či tam tá drevina je, či čiže nie. Treba ísť osobne do lesa a vyhľadať tú sadenicu. Až prvých 7 rokov takto to trvá, musíte ísť do lesa. Dobre. Až potom môžete robiť nejaké snímky, keď už ten les je 5 metrov vysoký, 3, 4, 5 metrov vysoký, vtedy už môžete ho vidieť. Rozumiem, hneď sa vás na to opýtam aj detail, ale teda na základe toho, že hneď na začiatku spochybníte tieto čísla, ktoré mimochodom neboli od tých aktivistov, ale priamo od vašich kolegov z Ministerstva životného prostredia. To znamená, že tieto aktivity považujete za aké? No, je to metodika, ktorá... Nie. Teraz sa pýtam na iniciatívu My sme les. My sme les. A na to, že títo ľudia, cez 63 tisíc ľudí, sa sťažujú, že nám na Slovensku, skrátka radikálne, ubúdajú lesy, najmä v národných parkoch. Ale už je princíp je zlý. Lesy neubúdajú. Lesy neubúdajú. Ako môžu ubúdať lesy, keď po ploche, kde les zanikol v dôsledku kalamity, je vysadený nový les, tak ako zanikol les? Že ho nikto nevidí, neznamená, že tam ten les nie je. Aha, čiže neubúdajú teda lesy. Nie, určite čiže informácia ministerstva životného prostredia, že sme od roku 2000 prišli o územie lesov rovné Trnavskému kraju, alebo rovné rozlohe Tatier je podľa vás úplne chybná a mylná. Áno, ja si som presvedčený, že je to OK, mylná. Tak teraz sa vráťme k tomu, aby sme si hneď na začiatku teda vyjasnili tie postoje. Vy ste teraz povedali, že ako si predstavujete les, čo sa týka tých ochranárov, tak oni vlastne tvrdia, že za les považujú priestor, na ktorom je aspoň 30% stromov vyšších ako 5 metrov, to je to, čo ste vyspomínali, zatiaľ čo podľa nich vy lesníci považujete za les aj rúbanisko, a to z toho dôvodu, pretože na tom rúbanisku plánujete vysádzať stromy. Ja nemám čo komentovať jednu alebo druhú metodiku, ale môžem povedať, že pán Kunca, to si robíte z nás žarty, že les je rúbanisko? A aké rúbanisko? Veď rúbanisko si predstavujete ako odišiel les? No rúbanisko si predstavím tak, že prídu ťažiari, vyťažia les a tam zostane rúbanisko.
odišli... A to už nie je les. Odišli dospelé stromy, áno, a prichádzajú mladé stromy. No, no ale tie tam ešte nie sú, respektíve sú pred 5 minútami zasadené. No, ako... Majú dvaročnú dobu na to, aby sa to Hrubanisko zalesnilo. No dobre, ale vy to považujete v podstate... Je to vy tak, vôbec na... nehovoríte o obytku lesa, pretože ako, už rátate... Ako sa má ten les obnovovať? Keď stromy odídu, tak nový les buď je pod existujúcim lesom, to sa hovorí, uh-huh, že uh-huh, prirodzená obnova. Rozumiem. A les sa 30 rokov pripravuje na tú prirodzenú obnovu, napríklad. Rozumiem. Čiže stromy sa postupne vyberajú, aby to zmladenie dostalo svetlo a aby sa zišlo. Čiže keď zanikne dospelý porast, už tam nejaký je. Nevždy však je to možné, keď je kalamita, tak ten les ešte nebol pripravovaný na prirodzenú obnovu. Rozumiem, čo hovoríte, tak skúste mi teda nejak akoby zargumentovať takéto konštatovanie, ktoré teda neberte ako moje konštatovanie, ale skúsim dať príklad. Ak by sa v jednom momente lesníci na celom Slovensku rozhodli vyrúbať komplet celé Slovensko od lesa a spravili by to v priebehu 6 minút alebo 7, lebo by bolo strašne veľa, no tak vlastne všetci títo lesníci by ten vyrúbaný les vlastne nepovažovali za vyrúbaný les, ale za les, pretože na ňom už, povedzme, hneď po tých 6 minútach, ako ho vyrúbali, už nasadili sadenice. Je to tak? Je to tak. No a nezdá sa vám to byť trošku smiešné? Nie, lebo tú otázku, čo ste dali, že celý les sa vyrúbe na Slovensku, to je zle už. Jaj, no dobre, ale tak viete, ja som potreboval dať vám príklad, aby sme... Dobre, tak si to predstavme inak. Ešte raz, pán Kunca. Máme jeden kopec uprostred x kopcov. Ten kopec je zalesnený. Prídu lesníci, vyrúbu drevo, vyťažia. Ale ako náhle ho vyťažia, už to stále to považujú za les. Je to no, tak? No je to tak. Je to lesný no pozemok, sa pýtam, že nie je drevy. Toto trošku smiešne. No a teraz si zoberte, máte poľnohospodársku kultúru. Nech sa páči. A v poľnohospodársku kultúru vysejete v marci jačmeň, pšenicu. Okay. V júli to zoberiete a nový jačmeň, novú pšenicu nasejete zase v marci. A tých 7 mesiacov od augusta do marca, to nie je poľnohospodárska pôda? Ja neviem, či toto je ten istý šport, pán Kunca, o čom tu my dvaja rozprávame. Ja mám pocit, že vy hovoríte o niečom úplne inom, pretože sa bavíme, viete, no les je niečo iné ako užitkové les pole. Les má dobu obratu 100 rokov. Áno. A 2%, tie 2 roky, čo som spomínal, ktoré majú akože výnimku, že aj keď nie sú tam lesné dreviny, tak je to stále považované les, za les. Je to za les. A poľnohospodárska plodina, ktorá má viac ako 50% v prebehu doby obratu, áno, čo je tých 12 mesiacov, áno, nie je tam poľnohospodárska plodina, ktorá by tam mala byť. A tiež je považovaná za ornú pôdu a za ja rozumiem, pôdu. Viete, ja veľmi dobre rozumiem, čo mi hovoríte. Snáď to príjmu aj naši poslucháči, lebo ešte raz sa opýtam, no, či vám to nie príde také úsmevné, že máme tu nejaký holorúb, ale považujeme to za les, lebo je to skrátka lesná pôda. Ale veď sa tam ďalej pracuje na tom, to je rozpracovaný porast, ja viem, sa bude zasať. Ja viem, pán Kunca, len otázka je stále takáto, že my vlastne podľa toho, čo tu hovoríte, my nemôžeme hovoriť vlastne na Slovensku žiadnom úbytku lesa. No, tak to je. Lesnej pôdy pribúda. Od roku 1950 sme rozšírili les o 250 tisíc hektárov. Je to málo? Boli to pôdy, ktoré boli degradované a boli vyčlenené do lesného pôdneho fondu. Boli no, to pôdy, ktoré boli poľnohospodársky nevyužívané. Dobre, skúsim inak. Znovu by som poprosil vaše argumenty v čistom výrube lesa, teda teraz bez účinkov akýchkoľvek kalamít, výchric, požiarov, čohokoľvek. Podľa OECD medzi rokmi 2008 až 2012 sme druhý najhorší vo výrube, teda lesa, nie v kalamitách a v padnutých stromoch, po Lotyšsku v Európskej únii. Poďte, ako je to možné? Z tohto by mi skôr taká napadla by mi otázka, že či to je vôbec normálne takto hospodáriť. Zasa zle? Ale neviem, prečo hovoríte, že sme druhý najhorší. Nie ja, pán Kunca. OECD. Ale prečo slovo najhorší? Tak môžete povedať, že Organizácia pre hospodársku spoluprácu a rozvoj v Európe, ktorej súčasťou sú desiatky krajín a táto organizácia s medzinárodnou legitimitou hovorí, že Slovensko je po Lotyšsku druhé najhoršie vo výrube lesa vrátane našich národných parkov. Čiže vyrúbali sme možno, že 90% ročného prírastku, okay, lebo nerúbe sa ročný prírastok. Švédi minulom roku vyrúbali 130% ročného prírastku. Vyrúbali? Lebo ja som zaščítal, že oni tam mali dosť vážnu výchricu, ktorá im to polámala všetko, čiže isto hovoríte, že to všetko vyrúbali. Švédi mali obrovskú výchricu 2009, alebo kedy to bolo? 2007. OK. A 120 miliónov kubíkov im tam padlo. Rozumiem. Každú chvíľu sa tie výchrice v Európe vyskytujú. Tohto roku mali Česi, Nemci a bohužiaľ, Poliaci áno, obrovské výchrice, kde Vila malo obrovské množstvo. Slovensko to nezasiahlo.
Teraz neviem, či hovoríte o výrube alebo o spracovávaní kalamitnej hmoty. Teraz sme sa rozprávali o výrube. Áno, OECD no, hovorí, spomenuli, že sme najhorší v tom výrube. Horšie už je len Lotyšsko. Ale tak neviem, ako by sa... Tak sú stanovené také pravidlá, že sa môže, že sa rúbe podľa vekovej štruktúry lesných porastov. Dostali sme sa so svojimi porastami do takej štruktúry, kde sú v rúbnom veku, a teda sú určené na... na vypílenie a na zužitkovanie. Na zužitkovanie. To či nie je, to že predaj, hodíme alebo do ohňa, nie, nie, alebo nie. Že no, tak pustíme dole Dunajom. Predáme a... to firmám, ktoré to predajú ďalej, alebo z toho niečo vyrobia. No kto predá? Na biznis. No vlastník to predá, nie no, my. Čiže, vlastník to predá. Ak je štátny les, tak štátne lesy. Ak je súkromný vlastník, tak súkromná firma predá na biznis to drevo. Otázka je, to sa týka aj toto, čo spomínate, teda je nejaký ten kolobeh života v lese, príde teda ten čas zoťať, spracovať. Toto sa týka aj národných parkov? No, v národných parkoch nie je zakázané rúbať. Je to tretí stupeň ochrany, ano. V ktorom sú lokálne chránené prírodné rezervácie, ale to sú v národných parkoch drobné body, a, tak drobné body na mape. 12,2% z národných parkov, vyťažených alebo kalamitného dreva, akéhokoľvek. Keď je tam tretí stupeň ochrany, keď je tam kalamitná... No je pravda, že viete, v piatom stupni sa vyťažilo možno 2%, alebo ja neviem koľko, aj keď aj tam sa ťažilo. Hovorí sa, že náhodná ťažba, ale mala by sa volať správne sanitárna ťažba. Znamená, že? Tak, znamená to, že čo je poškodené alebo odumreté, má sa dostať preč. Tak, ako prečo? Poviem prečo? Vám príklad, nech sa ak páči. Majú deti, ak je chrypkové, chrypková epidémia. Necháte ich doma. A 20 detí príde do školy a 5 z nich má príznaky chrypky, tak ich musíte, učiteľka ich musí poslať domov. Lebo ak aspoň jedného nechá, tak nakazí aj zvyšnú triedu. Čiže aj tých zdravých musí nechať doma. Nezdravých tých 5, čo majú príznaky, musí poslať domov. Keď sú chrypkové prázdniny, tak sú všetci, ešte aj tie zdravé decká doma. Keď má škôlka, v regióne je chrypková epidémia, ale ona do škôlky, keď má otvorenú škôlku, ona tých 5 detí s proste príznakmi musí poslať domov. Jasné. Druhý deň ešte ďalšie 2, ktoré majú príznaky, a tretí deň ešte ďalší 1. A to hovoríte... To isté aj o škodlivých činiteľoch. Ak ich nebudeme zbavovať, ak sa nezbavíme ich... ak sa ich nezbavíme v čase, keď sú nebezpečné, napadne nám aj to, čo je zdravé. A boli by ešte väčšie škody? A toto sa stalo aj po roku 2004, kde bola dohoda, že na niektorých územiach ostane 30% nespracovanej kalamity, niekde ostane 10% nespracovanej kalamity, niekde ostane 100% nespracovanej kalamity. Okay. A to bol zdroj šírenia likožuta smrekového do tých porastov, čiže zdá sa, že sme toho veľa vyrúbali, aj tak máme likožuta, pretože nám tam niekto nechal drobné horúce želieská, z ktorých potom tie likožuty vyletávali do zdravých porastov. Naopak, tu mám správu práve od týchto ochranárov, ktorí tvrdia práve na základe veternej smršte z 2004. v Tatrách, tvrdia toto, že keď sa nám podarilo zabrániť ťažbe a vývozu, alebo teda vývozu a ťažbe dreva z Tichej a Kôprovej doliny, takže dnes na ich leteckých záberoch a na tej topografii tvrdia, že v tom lese, z ktorého sa neťažilo a neodvážalo to drevo, lebo aj vy ste tam, ak som správne pochopil, jedna z tých vecí môže byť likožrúd, alebo ja neviem čo všetko, tak oni tvrdia, že tým, že presne na tých miestach, kde teda podľa nich oni sa im podarilo zabraniť tomu tej ťažbe a vývozu dreva v Tichej a Kôprovej, je dnes podľa tých informácií, podľa tých fotografií, topografie viac života a lesa ako na miestach, kde sa drevo v týchto lokalitách po kalamite ťažilo a odvážalo. Súhlas? Nesúhlas? Súhlas do určitej miery. Zase je to taká polopravda. Tá príroda je vo variabilite. Ak pôjdete do Bielovodskej doliny... No áno, ale predtým ste hovorili, že treba to vyťažiť a odniesť, lebo sa nakazia. Tu oni hovoria, nechalo sa a je to lepšie ako na mieste, kde sa vyťažilo. Sú lokality, kde sa kalamitné drevo spracovalo, lesníci to zalesnili, môžete ísť do Tatier pod Novým Smokovcom, 8-metrové stromy, plná plocha pestrých drevín. Čiže? Potom je Bielovodská dolina, kde sa nič nespracovalo a tá kalamita sa šíri a z Bielovodskej doliny budeme mať len suchý, hnedý les. Tak prečo sa to podarilo v tej Tichej a Kôprovej? Lebo som chcel povedať, že tá príroda je variabilná a tak ako človek, ktorý má rôznu odolnosť a niektorí chrypke odolá, iní chrypke... Dobre, nakazí. Čiže aj vy lesníci pripúšťate, že za istých okolností nechajme tam to drevo? Pripúšťajú lesníci to, že aj keď sa nespracuje kalamita, bude tam les. Aj keď sa spracuje kalamita a vysadí les, bude les. Ide o to, že kde bude rýchlejšie a ktorý bude kvalitnejší. Ide ak sa bavíme o týchto prísne chránených oblastiach, nie je teda lepšie istou verziou nechať tam?
v prísne chránených rezerváciách sa drevo neťaží. Toto je, čiže národný park nie je prísne chránená rezervácia. V národnom parku sú národné prírodné rezervácie a prírodné rezervácie, tam je 5. stupeň ochrany. Uh-huh, uh-huh. Čiže tam sa neťaží. Dobre, ak to vzniklo tých 12%, čo ste spomínali, tak to vzniklo v 3. stupni ochrany a nie v 5. stupni čiže ochrany. Čiže ale pripúšťate, že ťaží sa aj v tých národných parkoch? V národných parkoch sa ťaží, ale nie v prírodných rezerváciách. A je to v poriadku, že sa ťaží, tak, že nám takto ubúdajú 12%? To je šialená plocha. Kto zakázal v národných parkoch ťažiť? Ale to ja neviem, kto zakázal, či nezakázal. No, človek si to zakázal. Predstavuje tak, že príde do národného parku, bude tam les a nie rubanisko. A bude tam, nebude tam zjazdovka a nebude tam iné veci. A sú tam. Ja som štát. No ale... To hovoríte teraz, ako by som ja tie zjazdovky povolil. Nie, ale poďme ešte k jednej otázke, respektíve veľmi stručne na záver dve. Pomohlo by, lebo napríklad aj tí spomínaní analytici ministerstva životného prostredia trošku lesníkov kritizovali za tú novú výsadbu, že sa tam znovu vysádzajú tie monokultúry smrekové, ktoré potom plítke korene príde, veterná smrť, všetko to vyvráti. Toto sa zmenilo? Už sa sadia rôzne? Lesníctvo sa vyvíja od Márie Terezie, na základe toho, že po baníctve a po pastievstve boli mnohé lesy odlesnené a tak Mária Terezia si povedala, musíme lesy chrániť a pestovať. Tak sa to pestuje, keď bolo Rakúsko-Uhorsko a boli koncom 19. storočia, začiatkom 20. storočia kalamity. Zdroj semena bol budapešti centrálny zdroj alebo vo Viedni. Okay. Bola kalamita, išlo všetko sa pre semeno. Všetko sa vysadilo odtiaľ, hej? A to semeno mohlo byť kľudne aj z Bavorska, aj zo Šumavy. Sa nevedelo. Ale a to je chyba. A v súčasnosti sú tie princípy prenosu sadbového materiálu tak prísne, že semenný materiál z Kysúc neodnesiete na spisku magov. Dobre, a čo to znamená? Že sú to stále len monokultúry, alebo už sú to rôzne druhy? To som hovoril, že aj keď tam ide smrek, ide z lokálnych zdrojov. A bude silnejší potom? Ale nie je vôbec sa nepestuje už v súčasnosti les monokultúra. To bola moja otázka. Toto nie je princíp. To som chcel povedať, že aj lesníctvo sa vyvíja a to, čo nevedelo pred 100 rokmi, vie teraz. Čiže povedzme, že aj v Tatrách les. Už to nebudú len smrečky, ale už sú tam aj iné, aj povedzme aj listnáče. Veď tak môžete sa ísť pozrieť, dobre, je to tak. Dobre, už nemáme veľa času, tak snáď posledný váš komentár, ktorý je ale na samostatnú debatu. Ako to teda do budúcna vyriešiť? Pán Kunca, aj toto, tie spory, lesníci, ochranári, no, niekedy má verejnosť pocit, že sa pobijú, že to bude ako drsné. Ako to vyriešiť aj s tými zonáciami, so všetkým, aby sme tu nemuseli špekulovať a aby sa tak radikálne vaše pohľady na ten problém nelišili? Všetci tu diskutujeme o lesoch, ktoré niekomu patria. Treba sa opýtať vlastníka lesa, ako to chce. Či chce mať prirodzený les, či chce mať hospodársky les, či v tom prirodzenom lese bude púšťať ľudí do lesa, alebo nebude, či v tom hospodárskom vyrobí bežecké trate, cyklistické trate. Lebo ak bude mať príjem z lesa, urobí aj bežecké, aj osoch pre ľudí. Čiže viac diskutovať so súkromnými vlastníkmi lesa? Vlastníci lesa. A kto s nimi? Vy s nimi nediskutujete? To má ministerstvo životného prostredia, alebo kto? No a keď sa prijíma zákon a sa príjme, že sa vyhlási chránené územie. Áno, tak to je ministerstvo životného prostredia. Ale veď predsa ten vlastník lesa musí dať súhlas, alebo musí byť nastavené podmienky. Mal by. A keď povie, že nie, tak čo mu zoberú? No, môžu mu vymeniť za inú pôdu. Áno, dole. A keď nechce? Veď no, ja neviem, aké sú pravidlá. Mal by sa hľadať asi nejaký kompromis aj medzi verejnosťou, ktorá... Veď keď sa vyhlasovali chránené územia, diskutuje sa a vyhlasuje sa tak, že tí vlastníci teraz Bukové čiže pralesy... Čiže toto je taká výzva... Príklad, áno, Bukové pralesy na východe. Nedávno je to úplne čerstvý príklad. Už len čerstvý príklad. Bukové pralesy sa vyhlasujú, vlastníkov nikto nekontaktuje. A sme 28 rokov po revolúcii a vlastníci lesov sú mimo diania, čo sa deje v ich lesoch. Vidím, že trošku ukazovák váš smeruje na spomínané ministerstvo životného prostredia, bez toho, aby som vás s tým konfrontoval. Ministra životného prostredia sme pozývali, ešte ho aj pozveme a budeme sa práve na túto tému chcieť rozprávať. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste tu dnes boli, pán Kunca. Andrej Kunca ešte raz, ktorý je riaditeľom, aby som to nepoplietol, pán Kunca, alebo sa budete potom na mňa hnevať. Vy ste, prosím pekne, riaditeľom Lesníckej ochranárskej služby z Národného lesníckeho centra, ktorý patrí pod ministerstvo pôdohospodárstva. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli a príjemný deň. Ďakujem poslucháčom Rádia Express. Dovidenia. Dovidenia.